Zdravím vás, rybári a rybárky. Dnes mi dorazil balíček od firmy PVA Hydrospol, ktoré bola novinka a nový hack. Poďme sa len spolu pozrieť. Takže tu už v rukách držím novinku od firmy PVA Hydrospol a teda je ňou nový hack. Príde vám v takomto papierovom balení. Ako vidíte, v popise je určený na boilies v priemere 20 až 25 mm. No. V balení sa nachádza samotný krájač v novom dizajne a tak ako aj pri predošlej generácii v ňom nájdete náhradné nože, ktoré si môžete bez problémov vďaka šroubu vymeniť. Má nový ergonomický tvar, lepšie sa drží, takisto otvor, ktorý bude pasovať do systémov 25-35 mm. Vhodíte guličku, pohybom palca máte behom pár minút pripravené krmenie, či už na rieku alebo na odhod. Môžeme si pozrieť, ako to krája. Šups. A máte to. Takže to je nový hack od PVA Hydrospolu. Určite bude skvelým pomocníkom na vašich výpravách.